že by si sa do Rožňavy vrátil a zapojil do tej komunálnej politiky? Áno, uvažujem o tom. Mám to, že pocit, že teda, ako som povedal, kto, keď nie my, kedy by nie teraz, a tváriť sa proste, že nechcem mať s niektorými ľuďmi nič spoločné, že proste nejdem kandidovať, lebo by som tam sedel proste s nejakými ľuďmi, ktorí sú mi nesympatickí a ktorí proste narábajú s tými finančnými prostriedkami netransparentne. To proste nie je riešenie a keďže sa mi nepáči, ako funguje mestské zastupiteľstvo, ako sa proste v tom narába aj s mojimi peniazmi, tak uvažujem na tie možnosti, že by som kandidoval a pokúsil sa presvedčiť svojich rodákov, že sa dá robiť politika na miestnej úrovni aj iným spôsobom. Máš teda na mysli kandidatúru na poslanca alebo na vyšší post na primátora? Nevylučujem ani jedno, ani druhé. Predsa len je to trochu závažnejšie rozhodnutie, takže chcem sa v najbližších týždňoch rozprávať s viacerými ľuďmi na túto tému a na základe toho sa rozhodnem.